Prečo ľudia nemajú radi dýchovku? Čo vám na tom vadí? Tak tí muzikanti sa stále zlepšovali a už im proste nestačilo hrať iba nejaké umcaca. Začala som sledovať tých muzikantov, že ja som tam mala proste 30 sledujúcich, ale 1000 ľudí som sledovala. Do Ameriky? Ja som ešte nebola ani náhodek v Jozefove, čo ja by som robila v Amerike. Mňa strašne bavila matematika, nemčina a potom som si vybrala dechovku, takže ako ja si fakt viem vybrať to najlepšie, čo život ponúka. Ahoj a dobrý den, moje jméno je Marie Vozdecká a po vánoční pauze vás vítám u dalšího dílu podcastu Folklore a City. Na úvod v novém roce mám pár novinek. Tou hlavní je, že jsme zprovoznili náš nový newsletter, který je krásný a ve kterém se dozvíte všechny novinky, všechny nové díly podcastu, nové koncerty i workshopy. Někde tady kolem mě vám na něho dáme odkaz. Další novinkou je, že pomalu rozjíždíme web, na kterém prozatím je jenom QR kód, na kterém nám můžete přispět libovolnou částku. A pokud se vám líbí naše podcasty, tak ty nejlépe podpoříte tím, že dáte odběr tady pod videem. A teď už k dnešnímu dílu. Pozvala jsem si etnoložku a milovnici moravské dechovky Barboru Turčanovou. Ta začala svoje studium v roce 2018, studovala etnologii a folkloristiku na Univerzitě Konštantina Filozofa v Nitře a magisterské a doktorské studium absolvovala na Ústavu evropské etnologie na Masarykově univerzitě v Brně. Ve svém výzkumu se zaměřuje na proměny venkovské hudební kultury, přičemž ústředním tématem jejího zájmu je dechová hudba, a to nutno dodat moravská, ačkoliv sama pochází ze Slovenska. Na konci roku 2020 založila instagramový projekt Dechnography, jehož prostřednictvím popularizuje dechovou hudbu a sdílí reportáže z terénního výzkumu. Od roku 2022 spolupracuje v Českém rozhlase Brno v pořadu Na pěknou notečku. Vítám tě u nás. Áno, to som ja. Všetkých srdečne pozdravujem a ďakujem za pozvanie. Já mám na úvod obligátní otázku, ptám se všech. Odkud pocházíš, jaké jsou tvoje kořeny a má to nějaký vliv na to, co děláš? Ja pochádzam teda, ako už bolo povedané, zo Slovenska a konkrétne z obce Hostie, ktorá leží v okrese Zlaté Moravce, a ja rovno vyskúšam poslucháčov a našich divákov, že či vedia, čím sú Zlaté Moravce také známe. Dám na povedu, že Kalex. A potom obec Hostie, odkiaľ pochádzam, tak vedľajšia obec je obec Topolčianky, kde mal tatíček Masaryk letné sídlo. Takže sme tak akože na západnom Slovensku, na východe západného Slovenska, povedzme. No a teda pochádzam z obce Hostie a pochádzam z prostredia, ktoré nie je nejako folklórne výnimočné na prvý pohľad, ale ja ako som postupom času zisťovala a vďaka môjmu štúdiu som prišla na to, že je veľmi folklórne výnimočné, a to práve vďaka dýchovej hudbe, ktorá u nás teda pôsobí už od prelomu 19. a 20. storočia. Takže ja pochádzam z prostredia, kde dýchová hudba je a bola normálom. A ako ja rada hovorím, že u nás sa proste bez dýchovky ani tovar do obchodu nevyložil. Takže hovorím, že nie je to také špeciálne folklórne prostredie, ale je to také dýchovkové prostredie. A teda, ako si už povedala v úvode, keďže sa venujem tej dýchovke, tak áno, výrazným spôsobom ma to ovplyvnilo. Pokud vím, tak je tam i nějaký festival? Áno. U nás je vlastne najstarší festival dýchových hudeb na Slovensku. Koná sa už teda vyše 60 rokov. Je to teda veľmi populárne podujatie, navštevujú ho stovky ľudí. Každý rok tam máme hostia zo zahraničia. Áno, väčšinou tie slovácke dechovky, ale teda aj také tie výnimočné slovenské dechovky, lebo aj také máme na Slovensku. A teda vlastne moja prvá spomienka na dechovku je práve spojená s týmto festivalom. A je to teda spomienka z roku 1997, kedy si pamätám taký ten sprievod tých dýchových kapiel, ako išli do toho amfiteátra, takže
Máš to zapsané v deníčku. Áno, mala som 3 roky, nevedela som ešte poriadne ani stáť, možno, ale hej, mám to zapísané v takomto tuto deníčku, hej. To byla moje otázka, kdy si poprvé slyšela dechovku a první to teda byla ta slovenská. Áno, poprvé to bola teda táto naša, aj keď teda súčasťou toho konkrétneho sprievodu v tom 97. bola aj nemecká dechovka, lebo mali sme, alebo dodnes máme, myslím si, že väzbu s nemeckou dýchovou kapelou jednou. No ale potom tá, ktorá asi najviac ovplyvnila ten môj záujem o tú moravskú dechovku, tak to je spomienka z roku 2018, kedy som teda prišla 2018, kedy som prišla prvýkrát na hody, lebo ja som sem prišla s tým, že idem skúmať dýchovku, ale v mojich predstavách, čo sa budete strašne smiať, ale moja predstava o dýchovke na Morave bola, že to sú proste nejakí starší páni, dôchodcovia, ktorí si sem tam idú proste niekde akože na pohreb zahrať a to je všetko. Takže som mala veľmi romantickú predstavu o tom, ako budem chodiť za starými pánmi a tí mi budú rozprávať, aké to bola, kedy bolo. No a potom mi jeden spolužiak hovorí, že no to je super, tak môžeš ísť niekedy s nami náhody. Ja hovorím, náhody? Ako, prečo by som išla k niekomu domov ako na večeru, veď hody to je proste rodinná záležitosť. Že ako absolútne som nemala ani len tušenia, že keď si to tak spätne uvedomím, ja fakt nechápem, ako som tie príjmačky mohla spraviť na tú etnológiu na Morave. No a potom som prišla teda na tie prvé hody, ktoré boli tuto ve Strelici, hrali tam teda streličáci a ja som tam iba sedela, takto, kultúrny šok úplne, že 15 z 10, že čo sa to deje, prečo tam skáču, prečo tam proste som sa cítila ako Bronislav Malinovský na Trobrianských ostrovoch. No ako šialené to pre mňa bolo a fakt, že tá prvá hodová sezóna, to bolo pre mňa veľmi intenzívne strebávanie vlastne toho, čo je pre vás normálom. Takže si vymetla všechny hody, co šli. Áno. A už to bylo v rámci výskumu, nebo se... Vtedy ešte nie, lebo ja som vtedy vlastne na diplomovku robila výskum o Juráčkovcoch na Podluží, Dechovke, takže ja som vlastne na výskum chodila Kúty, Brodské, Lanož od Tvrdonice. Teda taká bola idea, všeli kde inde som skončila. Pozdravujem do Hrušek, do sklepa. A toto bolo vlastne iba také, že aby som vedela, že o čom ten folklór na tej Morave je. A je paradoxné, že som sa to naučila práve na tom Brnensku, ktoré je považované za také, nie je to úplne autentické, ale mne to ako veľmi pomohlo vidieť, ako vlastne oni si priťahujú tie vybrané prvky z tých rôznych regiónov a vďaka tomu mi to vlastne pomohlo aj naučiť sa spoznávať tie jednotlivé prvky z tých iných regiónov a aj to, že prečo ich považujú za dôležité, aby ich vlastne boli súčasťou aj tých hodů mimo to původné prostředí. Možná se k tomu vraťme, nebo spíš to nějak specifikujme, o čem teda ten výzkum byl, jak ten magisterský, tak potom ten doktorský, jak se jmenovala ta práce, nebo jaký byl název té práce, co si vlastně dala za cíl? No, tak ja som vlastne študovala bakalára ešte na Slovensku, na katedre vtedy ešte etnológia a folkloristiky, kde som vlastne robila bakalárku iba o tom, čo to dychovka je a to bolo vlastne na príklade tej našej hostianskej dychovky. No a potom, keď som prišla sem, tak hneď ma nejakým spôsobom podhodili Ľudské Uhlíkovej, že ona ma bude viesť a ju napadla skvelá myšlienka, že vlastne porovnať to Podluží a Záhorie, čo sú vlastne regióny a obce, ktoré sú v bezprostrednej blízkosti, no tá kultúra je tam zásadným spôsobom odlišná. Takže vlastne, že prečo je to tak, tak ja som vlastne tam išla a spoznávala som to vlastne na príbehu tých Juráčkovcov, ktorí vlastne obsluhovali to Moravské pole, čo bol taký širší región a na základe toho som ako zisťovala tú funkčnú spätosť, že čo to ovplyvňovalo, že tam mali proste jednotné roľnícke družstvo, ktoré to viacej podporovalo a tam zase nie, tam sa viac odchádzalo za prácou niekam inám, takže tam som sa vlastne ja naučila, ako spoznala to podlužácké dýchovkové prostredie a takisto som spoznala tú funkčnú spätosť, akú môže mať tá dýchová hudba. No a potom samozrejme asi každého napadne, že prečo zrovna dýchovka a mňa asi v tom kontexte, že proste, že kto vypočúval dýchovku a prečo. Tak ja som si presne túto istú otázku položila, že prečo ľudia nemajú radi dýchovku? Hej, že čo vám na tom vadí? Hovorím, že ja som vyrastala v takom prostredí, kde to bolo úplne normálne a
tak som chcela zistiť, že prečo to pre väčšinu ľudstva asi nie je v pohode tá dechovka. Takže vlastne tá moja dizertačná práca už bola na tému toho hudobného vkusu, že ako sa vyvíjali hudobné preferencie, ako to vplývalo na tú funkčnú spätosť a tam ešte teda dodám, že mala som tam pôvodne 3 výskumné lokality, mali to byť Valašské Klobovky, Dolní Bojanovice a myslím si, že tie Strelice. A nakoniec tým, že ma to tak uchvátilo, že som ročne navštívila 50 podujatí, tak sa mi to podarilo tak akože viac hromaždiť toho materiálu, že akože výraznú časť toho Slovácka som pochodila, takže tam som si to na základe týchto príkladov vedela ako teda poskladať to, že prečo a kedy vzniklo to, že vlastne nemáme radi dýchovku. A je to vlastne konštrukt starší ako tie samotné dýchové kapely na tom Slovácku, ktoré začali výrazne vznikať po druhej svetovej vojne a ten konštrukt vlastne pochádza ešte z konca 19. storočia, kedy proste vojenskí muzikanti pili viac ako bolo treba a nebolo to úplne počúvateľné, povedzme, a potom tam prišla do toho tá medzivojnová ľudovka, ktorá bola populárna, ale veľmi jednoduchá a už to proste tým ľuďom tak neštimovalo s tým hudobným vkusom. Plus prišli hudobné nahrávky, rozhlasové vysielanie, ľudia zrazu mali na výber a mohli si vybrať, čo sa im páči viacej. A jasné, že si radšej pustím niečo, čo je kvalitne nahraté, než tých povedzme vtedy už ranou niekde, ktorý tam akože, ale to som teraz veľmi prehnala, že samozrejme to boli výnimočné prípady, ktoré boli takéto vyhrotené, ale bohužiaľ tie sa najviac zaznamovali do tých kroník a tak. Takže možná vlastně i takové to ovlivnění třeba Brolnem, které v té době bylo, který byl takový jako vzor pro třeba spoustu muzik, že měli složité úpravy a snažili se i o nějakou jako hráčskou preciznost, tak na to mohlo mít nějaký vliv. Tak toto sa v dýchovke absolútne neudialo. A toto sa neudialo ani v kontexte Moravánky, ktorá sa teda považuje, že to bola tá, ktorá naštartovala tie dýchovky, ktorá proste priniesla ten zvuk typický tým dýchovkám, ale ja keď som chodila do toho terénu, tak som zistila, že tie slabákové úpravy, alebo teda tie úpravy, ktoré hrávala Moravánka, tvoria úplne že malilinkú časť toho ich repertoáru. A to ma vlastne utvrdilo v tom, že to, ako tá dýchovka znie, nie je tak dôležité pre tých používateľov, ako to, aby vôbec znela. Že proste pre nich je dôležité to, že sú situácie, kedy tú dýchovku proste vyžadujú a musí hrať to, čo vyžaduje tá situácia. A to predovšetkým vychádzalo z potrieb toho lokálneho spoločenstva, čo boli ich vlastne ľudové piesne. A áno, jasné, že sa stalo, že proste tá Moravánka spravila to, že spopularizovala tie kapely. Takže začali vznikať nové. Ale tá Moravánka vlastne bola iba špička ľadovca. Že ja osobne si myslím, že tá slovácka dechovka tam, kde je teraz, tak by tam prišla aj bez Moravánky. Lebo vlastne to po druhej svetovej vojne, keď sa začalo rozvíjať hudobné školstvo, tak tí muzikanti sa stále zlepšovali. A už im proste nestačilo hrať iba nejaké umcaca, všetci rovnako. Tak začali si sami proste písať komplikovanejšie úpravy. Teraz proste tých piesní už bolo málo. Videli, že ten hudobný vkus sa mení, tak proste začali písať komplikovanejšie skladby. Ale stále také, aby proste spadali do toho žánru, ktorý proste vyžadujú tí ľudia. Takže vlastne sa takýmto spôsobom vytvoril špecifický žáner slováckej ľudovky, ktorý teda ako doteraz tie kapely interpretujú a vlastne oni sa stále zlepšovali. Len teda Moravánka bola tá, ktorá proste prvá, no respektíve pred ňou o 5 rokov bola mistriňanka. Hej. A potom ešte boli tam Bojane, samozrejme, a boli to tie kapely, ktoré boli na výslni, takže tí muzikanti predovšetkým videli, že má to zmysel sa tomu venovať. Takže to takýmto spôsobom ich to skôr motivovalo, ale našli sa aj kapely, ktoré práve naopak išli proti prúdu. A napríklad taká bola vo Veľkých Pavlovicích, dýchová hudba Starohorka, čo boli vlastne mladí muzikanti, ich generační rovesníci vlastne zakladali také tie
Anky, ktoré už išli po vzore tej Moravánky, tiež to Starohorka, tak oni si proste užívali ten starý zvuk. My by sme to teraz povedali, že to bola taká falošná, nudná dychovka, ale to sú tak krásne nahrávky. Nájdete to na YouTube Starohorku, určite si to pustíte. Tam počujete proste toho človeka. Hej, že počujete tam to jeho hudobné uvažovanie, počujete tam takú tú čistotu tej ľudovej hudobnosti, že to proste nie je takéto školené, že takto to má byť, ale je to naozaj také, že takto chcem, aby to bolo. A ja akože milujem tú Starohorku, že to bola taká punková kapela, ktorá išla proti prúdu. A možná ještě pro ty, kteří nejsou úplně z oboru etnologie, jak teda ve chvíli, kdy už jsi určila to téma té diplomové práce, jak ten výzkum probíhal? Pořád si jezdila dál na hody? No tam nastal ten problém, že ja som začínala doktorát v roku 2019. A prvý semester pecka, super, bože, naplánované všetko, kde ja všade budem chodiť, za kým ja pôjdem. No a dopadlo to, ako to dopadlo, že ja som vlastne v březnu išla na víkend domov a už som sa nevrátila. A potom som sa teda vrátila niekedy až akože v dubnu, ale proste až na konci kvietna, viem, že sme išli na hody do Příbyc, takže to bolo na konci kvietna. A tie podujatia proste boli, ale v nie takej intenzite, ako som potrebovala, aby boli. A ja som vlastne ako sama som užívateľka sociálnych sietí, takže som videla, že tá dychovka sa používa nie len teda na tých hodech, ale na tých konkrétnych udalostiach, ale že sa teda používa aj na sociálnych sieťach. A tak som si povedala, že dobre, že toto bude asi ten smer, ktorým sa teda začnem uberať. A vlastne potom som vlastne v októbri som takto išla na víkend domov v 2020 a pol roka som sa nevrátila. Takže to už bolo vtedy také na hrane, že už som fakt zvažovala, že vrátim sa vôbec ešte niekedy, že bude to možné a ak áno, tak aké to bude, že čo idem robiť. Takže tam potom počas Vianoc ma napadlo, že tak idem s tým na sociálne siete, proste budem komunikovať s tými muzikantmi a vlastne môj výskum sa z toho terénu presunul do toho terénu online vlastne. COVID môže za to, že vznikol profil Technografy. Áno, COVID za to môže, že priniesla niečo pozitívne. No a jak to fungovalo vlastne? Co tam dávala za príspevky, jak na to tí lidi reagovali? No, prvý príspevok boli samozrejme Juráčkovci, lebo tých som si proste veľmi obľúbila. Takže to bol prvý príspevok bol o Juráčkovcoch, doteraz tam je, doteraz ho nájdete. A začali sa mi tam proste, najskôr som to proste používala na to, že ja som začala zbierať tých ľudí. Hej, že ja som nemala ambíciu, že teraz budem influencerka a všetci mi budú hrať súťažní raz, keď niekam prídem vôbec. To je taký milý bonus. Ale ja som teda začala sledovať tie kapely, začala som sledovať tých muzikantov, že ja som tam mala proste 30 sledujúcich, ale 1000 ľudí som sledovala, hej, lebo aby som videla, aby som s nimi mohla komunikovať. Ale zase, aby oni videli, že nie som iba nejaký prázdny random profil, tak som tam teda začala pridávať nejaké takéto fotky, zaujímavosti z toho výskumu a vlastne po dosť skoro sa to vlastne otočilo, že už som ja bola ten zdroj nejakého obsahu, ktorý bol pre ľudí atraktívny a nebolo to teda len o tom, aby som ja vlastne mala tú príležitosť nadviazať nejaký kontakt s respondentmi. A takže sa ti z toho nakonec podařilo vytvořit tu práci, anebo sa pak ešte do toho terénu vrátila? To Technografy mi akože výrazným spôsobom pomohlo, lebo som vlastne akože získala kontakty na tých ľudí, s nimi som vlastne komunikovala, že vlastne som mala svojich informátorov stále vo vrecku, že keď ma niečo napadlo, že hej, počúvam túto skladbu a počujem tam, že je tam toto a tí toto hrajú toto takto, že prečo to tak je, hej, že bolo to také ako veľmi praktické, ale samozrejme do terénu som sa vrátila, akože že hneď a ja som si vlastne už od začiatku povedala, že pre mňa je dôležité tú dychovku spoznať z každého uhlu pohľadu. Nie len teda ako ten vedec, ten bádateľ, proste z toho nejakého nadhľadu, ale teda poznala som dychovku ako interpret, lebo sama som ako tínedžerka hrala u nás v dychovke. A potom som ma teda chcela spoznať aj ako ten používateľ, takže vlastne som absolvovala Moravské hody, bola som členkou chasy v Přízrenicích, v
Vydržala som 14 hodín v tých 4 škrobených sukniach bez jedinej návštevy toalety, čo považujem za jeden z mojich životných vrcholov. Hej, že som tá pravá Moraváčka, zvládla som to. No ale taká zaujímavosť, že ja som napríklad aj pracovala u Jozefa Lidla, kde sa vlastne vyrábali dýchové plechové nástroje, ale vydržala som tam asi iba nejaké 3 mesiace, pretože ako všetci tí majstri zistili, že je tam Slovenka, ktorá sa zaujíma o dýchovku, že my sme tam proste počúvali kumpána, analyzovali sme ten zvuk tých nástrojov, že bolo to mega fascinujúce, lenže ja som spomalovala výrobu a myslím si, že sa mi podarilo asi 3 krídlovky zničiť, že som proste tak čukla. Tak potom ma už jednoducho prestali volať, no. Ale teda zažila som tú dýchovku aj ako ten výrobca, teda aspoň takto čiastočne. No a už vôbec neviem, kam som sa chcela dostať touto širokou odpoveďou, ale teda toto všetko mi vlastne pomohlo pri skladaní vlastne tej dizertačnej práce. Že všetky tie rôzne uhly pohľadu, ja som sa potom začala venovať ešte estetike a hudobnej psychológii, hudobnej sociológii, že som chodila na prednášky pána ministra školstva Beka, lebo on je vlastne hudobný sociológ, ale bola som teda iba na jednej, potom som sa pochytila, už som sa neprišla. No, ale tiež mi to ako pomohlo pri tej dizertačke, takže mala som viacero takýchto zaujímavých odbočiek, ktoré vlastne mi pomohli poskladať tú dizertačnú prácu. Ale teda tým najdôležitejším ani nie že odbočkou, ale takouto kolejnicou bola moja školiteľka Ľudská Uhlíková, bez ktorej by som to podľa mňa nikdy nedala dohromady. Neplánuješ z toho třeba vydat knihu nebo nějakou publikaci nebo něco takového? Jak v tom vlastně pokračuješ teď dál? Ako myslím si, že by to bylo užitočné, že by to bylo fajn, čiže ak sa medzi vami nájde nejaký vydavateľ, ako som k dispozícii, napíšte mi. Ale akože hej, veľmi rada by som bola, keby sa to nejakým spôsobom vydalo. Musela by som to ako veľmi skontrolovať, lebo keď som to odovzdala, a na prvej strane tam mám takú hrúbku proste, že meké i a mekčeň, proste šialené veci, takže by som to musela najskôr poradne akože upraviť, ale myslím si, že by to bolo veľmi akože zaujímavé a myslím si, že asi aj užitočné čítanie pre možno široké vrstvy verejnosti, že by to zaujímalo nielen tých dýchovkárov, ktorí by si tam určite o sebe prečítali, všetci samozrejme, ale vlastne prečítať si ten príbeh tej dýchovky by možno pomohlo aj ľuďom, aby možno menej odsudovali. A myslíš si, že ten text by šel použít tak, jak je, nebo že by se to nějak upravilo pro nějakou jako širší publikum, jakým to je ako jazykem? Asi by sa to, určite by sa to muselo upraviť, lebo predsa len tá dizertačná práca musí mať trošku tie parametry tej vedeckej práce, takže niektoré veci sú tam také akože nezrozumiteľné a myslím si, že úplne akože zbytočné pre bežných ľudí. Takže určite, že myslím si, že by to úplne v klidu vydalo aj na 2 knižky a hlavne mám ešte v zálohe jednu kapitolu, ktorú sa mi tam nezmestila, takže to by bola taká podpultovka, že tak by sa tam možno tiež ešte zmestila. A hlavne viem si predstaviť, že by sa tam dal ešte spraviť nejaký ďalší výskum dodatočný a nejaké ďalšie informácie zistiť, lebo tých osobností, tých príbehov, tých kontextov je tak strašne veľa, že myslím si, že to je veľmi nevyčerpaná téma. Takže ak náhodou študujete hudobnú vedu, etnológiu a neviete čo, tak dýchu. No a ty v tom výzkumu nějak pokračuješ, nebo máš chuť třeba v něm pokračovat, nebo si dáváš od toho trošku jako oddych a co dechnografii, to funguje pořád dál? Áno, dechnografia funguje, až som sama proste prekvapená. Samozrejme už nie v takej intenzite, ako fungovalo, keď som bola na Morave, lebo ja som teda po doktoráte sa vrátila späť na Slovensko, kde som teda rok a pol pracovala, ale ja už som späť na Morave, takže verím, že opäť prídu tie príležitosti a budem môcť opäť pokračovať v tom mapovaní tej dýchovej hudby, lebo ako všimla som si, že to funguje na tých sociálnych sieťach, ako teda nie som nejaký 10 000-ový influencer alebo čo, ale mám také akože skutočné živé publikum, ktoré sa zaujíma a veľmi ma to ako motivuje pokračovať v tom. Ale aj samo ma to proste baví stále objavovať a spoznávať nové, hlavne lokality. Hej, áno, ja viem, na okolí Zlína, Uherského Hradiska, tam som ešte nebola, ale budem sa snažiť tento deficit doplniť. Takže áno, je tam ešte veľa toho, čo ma zaujíma a budem sa snažiť
to ďalej zmapovávať na tie sociálne siete. A máš nějak, no určitě máš nějak zjištěné, co vlastně ty tvoje diváky, nebo jak to nazvat, co je nejvíc baví, co třeba, který druh těch příspěvků, jestli je víc baví právě nějaké jako z terénu, a nebo jestli ti sledující jsou vyloženě přímo ti muzikanti, a nebo naopak lidi, kteří tu dechovku poslouchají třeba na těch hodech. No je to úplne jednoduché. Najviac ich baví to, keď tam vidia seba. Hej, čiže keď som na hodech v Dolných Bojanovicích, tak ten príspevok má najviac proste lajkov a interakcií, lebo za prvé je tam veľa tých krojovaných a za druhé tam najčastejšie hrajú také tie najviac vyhlásené dechovky, takže tie sú také populárne. No a samozrejme aj tí muzikanti sa tam radi vidia, ale ja sa to snažím tak akože nešpecifikovať, že o konkrétnych ľuďoch, že to som väčšinou akože skúšala tam dávať nejaké akože historické osobnosti, ako bol Stanislav Pienček a tak podobne, ale to úplne tak akože nezarezonovalo, že mám pocit, že tí ľudia si ani úplne, že nejdú pre tie informácie, ale idú si pre tú pozornosť, ale akože snažím sa tam občas dať niečo také, že aby sa tam aj niečo naučili, niečo dozvedeli nové tí sledujúci. Ty jsi to už před chvilkou trochu nakousla, ale já jsem se vlastně chtěla zeptat, jestli taky hraješ, případně jsi hrála, anebo jestli u vás v rodině hrál někdo v dechovce. Mojej starej mami otec hral u nás v dechovke, to bolo že na začiatku 20. storočia. A ja som teda potom hrala tiež na priečnej flaute, čo bolo na pohreby super, ale inak akože úplne zbytočná vec, strašne moc. Takže som to potom aj nechala byť, že proste nemalo to taký zmysel, ako som očakávala, ale mňa to strašne bavilo. Proste robiť tú hudbu ma strašne bavilo, lebo môj ocino bol folklorista, spieval vo folklórnom súbore, takže ja som cítila takú nejakú zodpovednosť a zároveň potrebu pokračovať v tých jeho šlápajách a proste venovať sa tomu folklóru. Aj preto som išla študovať folkloristiku, aj keď som absolútne nechápala a nevedela, čo znamená to slovo etnológia predtým, ale išla som to študovať a nakoniec ma to vlastne doviedlo k tomu, čo mi dáva proste teraz zmysel života úplne. Takže áno, hrala som a myslím si, že to bolo užitočné možno aj z toho smeru, že som tam hrala ako veľmi mladá v mládežníckej dechovke a proste tí muzikanti mi úspešne vyhúkali hudobný sluch, čo sa mi celkom osvedčilo pri tom terénnom výskume. No, takže mám aj takúto minulosť, takú tú interpretačnú. A to mě vlastně docela zaujalo. Já jsem si myslela, že jako etnologie byl tvůj jediný od jak živa cíl, takže nebylo to tak. Absolútne nie, mňa strašne bavila matematika, nemčina. Ja potom som si vybrala dechovku, takže ako ja si fakt viem vybrať to najlepšie, čo život ponúka. A co teď vlastně děláš? Tak? No, co vlastne teraz delám? Dostala som sa do sféry, kde som si povedala už v minulosti, že tam určite robiť nebudem, že tam ma nebude baviť, a to sú múzea. Takže posledný rok a pol som pracovala v Ponetrianskom múzeu v Nitre. Srdečne pozdravujem všetkých, strašne moc mi chýbate, pretože teraz som sa vlastne vrátila späť na Moravu, do Brna a teda začala som tiež pôsobiť v múzeníctve, alebo teda v kultúre. Chtěla se zvrátit na Moravu? Áno, odkedy som sa odsťahovala 3. června 2024, tak som vlastne iba stále myslela na to, že kedy sa vrátim, že ktorý víkend pôjdem späť na Moravu a na ktoré hody a už ma to tak vyčerpávalo, že som si teraz v srpnu povedala, keď som sa vracala už neviem z akých hodú, že proste, že to sa takto nedá žiť ďalej, že ja sa proste musím vrátiť späť. A keď som potom o mesiac išla do Dolných Bojanovic, tak tam som už bola také, že ja sa fakt musím vrátiť späť, lebo no to ako nemôžem takto fungovať. A nepřemýšlela jsi třeba i nad nějakou akademickou kariérou? Nebo... Nie. Mne úplne stačila tá skúsenosť s tým doktorátom a zistila som, že proste pre mňa to akademické prostredie je ako veľmi zaujímavé, ale čo mi na tom veľmi vadí je, že obzvlášť my ako etnológovia, že my čerpáme z tých ľudí, ale píšeme proste im nezrozumiteľné články, za ktoré získavame bodíky a
toto nebola pre mňa tá motivácia a práve preto mi vyhovovalo to, že som začala fungovať v tom rozhlase, že proste to, čo som vlastne načerpala z tých ľudí, tak som im to vrátila vo forme tej notečky. Takže to akademické prostredie pre mňa nebolo úplne také atraktívne, aj keď teda mala som ponuky zo zahraničia, a to dokonca, že z Ameriky, ja som teda akože súčasťou takej spoločnosti na výskum dýchovej hudby, ktorá združuje vlastne výskumníkov z celého sveta a bola som na konferencii a v talianskom Bolzane a teda rozprávala som tam o tej moravskej dýchovke. Keď som to rozprávala, tak tam bol proste, že zástup ľudí. Všetci sa so mnou chceli rozprávať, že konečne sme sa dozvedeli niečo o tej českej dýchovke, my to všetci hráme, ale nič o tom nevieme. No a mne potom písal jeden profesor, ja už neviem z akej univerzity, proste niekde v Spojených štátoch, s tým, že príde k nám na Fulbrightovo štipendium, my tu máme strašne veľa dýchoviek a my nevieme, čo s tým. A ja úplne, že do Ameriky? Ja som ešte nebola ani náhodek v Jozefove, čo ja by som robila v Amerike. Takže nešla som do Ameriky, ale ešte som nebola ani v Jozefove. No. Takže to je tvůj cíl. Áno, a hody Jozefov. No, aj keď teda už nikdy nebudú také, ako bývali predtým, ale áno, hody Jozefov. Pomalu míříme ke konci podcastu. Já jsem si to chtěla nechat nakonec, protože je to i moje srdcová záležitost a to je náš pořad na pěknou notečku. Vlastně jsi tam jediná z celé redakce, která se zaobírá... Slovenka, áno. No, Slovenka, která se zaobírá dechovkou. Samozřejmě v rozhlase nejsi jediná, která tam tu dechovku má. Máme tam paní Slabákovou, Ostrou a tak dále. Tak jak vlastně vybíráš témata do noteček? Čerpáš pořád ještě z toho výzkumu? A co se snažíš tím vlastně předat? Predovšetkým čerpám akože z výskumu a potom to tí, ktorí počúvajú tie dechnotičky, tak vedia, že teda púšťam hlavne tie kapely, ktoré mám veľmi rada. Legrutov napríklad, ale vlastne už je nový rok, tak už môžem zase Legrutov hrávať, lebo minulý rok som si dala proste takú hranicu, že už som ich hrala veľakrát, už nemôžem. Ale teda hrám proste to, čo mi je srdcu blízke. Že niečo, s čím som sa proste stretla počas toho výskumu, alebo sa teda snažím mapovať aj to aktuálne dianie, venovať sa nejakým konkrétnym osobnostiam a proste rozprávať ten príbeh tej dychovky. Aby to proste nebola len Morava krásna zem alebo blahopřání s písničkou, že len tak pustiť proste nahrávku do éteru, ale aby za ňou proste tí posluchači spoznali aj nejaký kontext, nejaký príbeh, takže snažím sa prinášať nejaké ako nové informácie, čo tí ľudia možno nemali možnosť, príležitosť niekedy počuť. A úplně moje poslední otázka. Sledující tvého profilu to určitě ví, ale možná to neví všichni posluchači podcastu. Jaká je tvoje oblíbená skladba? Břeclavská kasárňa. Ale no, mám takú obľúbenú, a sama sa čudujem, všetci sa čudujú, že stále je obľúbená, ale áno, je to soutěžní od Metina Prajku a ja už som miliónkrát všade rozprávala ten jej príbeh, ale teda je to skladba, ktorá má cez 60 rokov a Juráčkovci s ňou vyhrali súťaž dychoviek, takže preto soutěžní. No ale minule mi povedali, že vraj sa v Dolných Bojanovicích tá skladba volala Bojanovská, takže neviem, no musím ísť do terénu robiť výskum. Takže sledujte Dechnografii, možno sa zase niečo dozviete. Tak jo, ja ti moc ďakujem za rozhovor. Ja taky ďakujem za pozvanie.